krok do olympiády nás čaká predovšetkým strašne veľa tréningov, absolvovaných veľa pretekov, hlavne nominačných. Dôležité bude vyjazdiť miestenku pre Slovensko. Počas prípravy na olympiádu absolvujeme na vode ešte veľmi veľa hodín. Samozrejme na každej vode dokážeme najazdiť niečo iné, kde majú ten výťah, keď nemusíme vlastne vystupovať z lode, tak za tú hodinu dokážeme odjazdiť nejakých 15 jazd. Mojím najobľúbenejším jedlom na raňajky je chlieb vo vajíčku s cukrom, s práškovým. Strašne obľúbujem palacinky, ktoré robí moja manželka úplne najlepšie na svete. Tak samozrejme sa rozprávame aj o našom športe, ale v súkromí sa snažíme tomu vyvarovať, pretože celý ten náš život sa točí len okolo toho športu, tak viac menej sa snažíme nahodiť nejakú inú tému a nebaviť sa o tom. Pre mňa najlepším relaxom je ísť na ryby. Mojím najväčším relaxom je určite medzi tréningami nejaký ten odpočinok a spánok a hlavne sa snažím venovať mojej rodine. V športovej časti nášho života by sme určite chceli dosiahnuť medailu z olympijských hier. Tá nám do zbierky chýba a v súkromnej časti sme dosiahli už, hádam všetko, máme dobrú manželku, máme deti, takže to je pre nás základ.